Tak ja vás zdravím. Zase dneska idem točiť podľa video. Ja teraz to je taký ako clickbait, že ma nie vidno. Podľa dobe idem natočiť ďalšie video na YouTube. Hej, ale proste to bude také kratšie video. Dá by sa povedať, že to bude taký ako unboxing. Hej. Neviem, ako sa vám to bude ľúbiť. Hej, ale pokúsim sa nejak, aby sa vám to páčilo. Hej, ale to je iba taký unboxing, že to bude teda tak 5 minút. A znova to vypnem, takže potom to vidím na YouTube. A bude dobre. Ale teraz ako, keď ma není vidno, tak to je ako taký clickbait. Teraz zatočím. Vidno, tak že som taký ako žltý, takže to je preto, že proste mi tu svietí, ja to vám úplne môžem tu svietiť. No už to ide. Som mal prerušený ten natáčanie vlna, takže ešte raz. To Vianočný stromček mi tu svietí takto, takže preto nevidno tak ako, že som ako tak žltý. Ale nejak nič sa nedieje s tým. Takže môžeme aj kľudne začať. Hej. To je také krátke video na to, že... Tak ak by ste sa pýtali o čom je ten unboxing, tak je to o mojej klávesnici, čo som si objednával. Bohužiaľ z Temu. Ale to som si objednával gamingovú klávesnicu. Takže krabica vyzerá takto. Hej, to je však normálna krabica. Toto vyzerá zozadu. Hej. A nič iné. Hej, takže môžeme kľudne začať. Takže tu si to proste otvoríš. Nejak. Ja som to už ako otváral, keď som to pozeral. Tak no. Či mi to fakt prišlo. Prišlo mi to nejak 3. decembra. Ježiš. No dobre, poďme tam. Ak by ste si chceli objednať takúto klávesnicu ako mám ja, tak stačí ísť iba na Temu. Ja nemám s tým žiadnu spoluprácu s Temu. Ale za nejak 21 eur som ju zobral. Nebolo to nejaké drahé. Takže môžem vám kľudne predstaviť, čo tam všetko je. Takže máte proste návod. To je nič. Toto máte faktúru, to vám nejdem ukazovať. To dostanete už vždy. Zase toto nie je návod. Toto. To je ako príručka alebo niečo také. A návod je tu. Je takto. Ja mám to je zrkadlovo otočené. A je tam napísané keyboard iba. Vidíš? A všetko tam je popísané. A toto sa dostanete po isté. Ďalej máme tu switche modré. Hej, toto vám úplne môžem ukázať. Trošku bližšie. Viete, čo to je? Isto viete, čo to je, ale máme tu aj ľudí, ktorí vôbec nevedia, čo to je. Takže toto je normálny switch. Zaostri to. No to je jedno. To je normálny switch. Normálne switche. Preto to je také ticho, lebo proste hudbu nepotrebujem. Aby som potom riešil copyright. Tu sú iba klávesy. Ja som si už túto klávesy, čo mám ja, to je, dalo by sa povedať, že to je proste, jak by sa to povedal, proste to je Counter-Strike edícia, tak to nevyzerá, tam sa proste custom,
Potom tu je keycap. Keycap na vyberanie záves, hej. To isto viete, čo to je. Tu máme samostatnú klávesnicu. Vám ukážem zozadu. Niekde zozadu nič ani. On to je otočené. Zrkadlovo. A toto takto vyzerá. Toto za 21 eur. Takže toto za 21 eur prestačí. A ako úplne ľudne. Úplne v pohode. Takže toto, takáto klávesnica za 21 eur, to je v pohode. Môžete si tam vybrať design, farbu tých kopísov, tá kláves si môžete vybrať kľudne, to je úplne na vás. Ja som si vybral bielo-čiernu, teda čierno-bielu. Tu máme ešte posledný, a to je kábel na C-čko, tam máme USBčko, čo máme do počítačov. Takže tak to vyzerá. Takže vyzerá nám aj kábel, čo je na tom. Dám tam to tam s vami nespäť. Dám to tam s vami naspäť. Potom som si objednal ešte ďalšiu, už mám dávno zapojenú do počítača, takže to sa mi nechce odpájať. Nechce sa mi odpájať, keď už mám dávno zapojenú. Takže môžem vám ukázať aspoň krabicu za chvíľu. Ešte chvíľu. Ešte chvíľočku. Bude viac videí inak. No teraz na to nemám čas proste. Tak nemám čas proste, tak... Toto bola menšia klávesnica, len vlastne to je SN Burdiry, či čo to je. Ja tam mám klávesnicu. Na toto je nápis Hi-Fi Blue, jak ako mini farby. Sa mi dosť ľúbi. Potom som si objednával ešte, to neviem, či bude dobre vidno. Nie. Som si objednával repráky gamingové, ktoré som proste už chcel ako dávno. Ešte tu mám myšku, ktorú som si objednával. Ešte normálna myška. No neviem, čo mi spravili tí nácelníci s tým, keď to je domačkané celé. Takže keď si takto budete objednávať nejaké veci, si dajte pozor na to, že? Lebo môže sa stať, že tam niečo nedostanete, hej, alebo niečo. Že vás proste bude ako screen. Ako tá myška mala byť bezdrátová, ale bezdrátová moc není. Takže, ja by som na to išiel ukázať, len proste za prvé je zhasnutá a za druhé čo je na to. Proste mala byť bezdrátová a proste bezdrátová není. Takže na čo? A čo vám to budem ukázať? Na nič. Takže to je pre jedno. Som si objednával ešte nejaké modely aut, napríklad. Ja to už je úplne jedno. Takže ja vám ďakujem za zhľadnutie. Bude viac videí, nebojte sa nič. Proste, jak som hovoril, nemám na to čas teraz.
Ale proste bude viac videí, nebude len jedno teraz, že, proste, že dlho som nepridal žiadne video, tak to neznamená, že už žiadne nebudú. Proste není čo točiť zatiaľ. Takže ďakujem vám za zhľadnutie, poprosím odber, like a vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.